strieka olej. Takže dnešným dňom začínajú také prvé poľnohospodárske práce na poli s traktorom. Už nebudeme len zašití niekde pred zimou. Ideme hnojiť. Tak si ukážeme celý proces od chystania po samotné hnojenie, ako sa to robí a vysvetlíme si aj, prečo sa to robí. Dobré ránko. Ideme si nachystať traktor, vyťahneme vlečku s rozmetadlom a zapneme si všetko, aby nám to fungovalo a uvidíme, čo nám príde do cesty ešte. Detko, ahoj. Pozdrav do videa. No, chceme sa nachystať. Však už malo byť. Teraz taký ideálne, vieš, že troška bolo primrznuté do rána. Nastrkať som trošku oleja, dá sa trošku oleja. Treba vyčistil som to znútra. Dobre. Zoberieme guľky. Tak. Tak. Toto si odistíme, aby sme mohli potom zapnúť. No, tak toto má byť. Nie s pomocou s nabíjačkou štartovať, čo? John Deere. Dobre. Asi keď stojí, vieš, že vonku sa naprší a tuto skôr zahrdzaví, nie? Tá druhá strana, tá druhá strana je ľahšie asi, nie? Nie, to tam mám. Dobre je. Výborne. No, ja mám. Má si odísť. Dobre, máme. No, počkaj, povedz mi teraz, ktorá je ktorá. Dáme a uvidíme, ako to bude, keď tak prehodíme. Tak. No čo ty tam, dobre? Dobre. Hadice sú hen tam dobre, do ničoho nezapierajú. Ešte to dáme. Takto vysoko asi sa bude pracovať. A teraz je približne rovno vyzerá. Zavrelo? Zavrelo. A hen tu nič? Nie. Otvorilo. Oj. Strieka olej. A odkiaľ? Z tej zelenej sa mi zdalo. No áno, tečie olej. Takže sme tu o pár dní neskôr. Všetko sme nachystali, odstránili poruchy. Vymenili sme tieto rýchlospojky. Som musel kúpiť druhé. Tak som ich vymenil. Teraz je všetko v poriadku. Ideme si nastaviť rozmetadlo a môžeme pracovať. Na tých 190 kg by malo byť tuto, že 109 hovoríš, čo? Áno.
Toto bude na tých 110, dáme druhú stranu takisto. 110, no takže 109 sa zaokrúhluje na 110. A teraz lopatky ako píšu? D3 a D1. D3 alebo D1. Prvý. Veľa podal. Počkaj, tu je 2. Tak. Tuto baby sa chystajú sadiť cesnak. Babka so sestrou. Maco, pozor. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Dobre, hore. Pozor na prsty. Hnojivo sme mali u kamaráta zložené, ktorý mal dopravu. Tak nám pomohol s týmto spôsobom, že nám to vedela naložiť aj vtedy prebrať, keď nám prišlo. Tak sme sa boli teraz u neho naložiť a ideme teraz na ocinové najväčšie pole, 4 hektárové a tam ideme rozmetať. A tu už prichádzame pekne k polu. Všetko je zaujímavé nastavené, aj podľa rýchlosti. Zapneme kardan. Ty pozeraj, ako nám to behá do kraja, tam to bude vidno. A ja pôjdem o 106. Čo tu vidíte tieto pásiky, tak to nebola chyba sejačky, to bola chyba medzi volantom a stoličkou. A to, že som mal troška zle nastavený značkovač, som si myslel, že je troška ďalej sej a vlastne som chodil s takou medzerou. Ale to nevadí, lebo to zarastie pomalinky v tom poraste. A taktiež sa to dá veľmi ľahko eliminovať a to nejakou navigáciou. A vlastne tuto, keď teraz idem, také kolaje pekne, sú vynechané, to som si vlastne spravil na sejačke, tak nastavil, po tých kolajách budem chodiť počas celého roka, keď sa aj bude postrekovať alebo čo. A vlastne tým som tam ušetril osivo a je to aj kvôli orientácii ľahšie takto spraviť na tom poli. Ja to troška uberem. Kde je kolaj, ak tu není? Takto. Jej, ale tie pásiky do slnka dobre poznať. No. Čím více pásik, tým více Adidas. Dobre, tu je prvý, druhý, tretí. Ajaj, ha. Toto je jak... Ale dobre, aspoň že iba toto jedno pole, ostatné sú dobré. No. Tu sme sa ešte učili. Učíme sa celý život. Nezmestí sa nám celý big bag do rozmetadla, tak musíme dávať tak, že ho sem vlastne dáme, čo sa nezmestí, ostane v ňom a keď sa troška minie, tak ho potom vyberiem zo spodu, čo je rozrezané, tak sa mi to stade vysype. Keby vás zaujímalo, takto vyzerá teraz pšenička, čo tu je. Pekne na jeseň zišla a takéto, čo môžete vidieť, je do fialova, takéto konce lístkov. Že vraj to je od toho, že
tie mrazy tej pšenici bránia ako príjmať fosfor a tým pádom sa ona takto sfarbí do fialova. Tu sme už na tých ďalších poliach, ktoré boli vidieť nedávno vo videu. Toto sme teraz pohnojili už, lebo nám tak vydalo. Ešte nám tu troška zostalo, to by nám mohlo vydať akurát na to, ktoré sme robili bezorebne, no-till, alebo ako nazvať, tak sa ideme na to pozrieť, ako to bude vyzerať. Skúšame prihnojovať tú našu parcelu, ktorú sme siali no-till. Umelé hnojivo je vlastne štartovacie hnojivo, ktoré dáva týmto rastlinám na jar hneď prvú výživu. Už máme tu osadené takéto vidielka, aby ste tam mohli posadať zdravé vtáky, aby nám vyničili myši a hraboše, ktoré sa na tejto parcele usídlili, a verím tomu, že sa nám to podarí aj takto eliminovať a znížiť vlastne straty na úrode. Vyskúšame tak. To dáme na bôčik. Dobre, troška nižšie. Toto je, nie, toto je už najvyššie ako ide? Najvyššie ako ide, no. Dobre, tak nehaj takto. Sa rýchlo bude sypať, vieš. Nebude. Dobre, dobre. Keby sme ich mali 10, ja sa to naučíme. Dobre. Na tom no-tille s traktorom z takéto perspektívy a neviem, ako to kamera ukáže, ale podľa mňa to vyzerá celkom v podobnej fáze tej rastliny ako čo bolo siaté klasickým spôsobom, ale ja som spokojný, ako podľa mňa to pekne vyzerá. Uvidíme, ako ja si myslím, že za nejaký mesiac, dva už ani nebude poznať rozdiel, keď to vlastne zarastie tú hmotu, že kde bolo akým spôsobom siaté. Tuto môžete aj vidieť. Dal som sem tie kolíky pre tie dravce a neviem, či to pomohlo, pretože akurát sa už tak aj rozbehla tá vegetácia v tej chvíli, alebo tesne potom, ako som to sem dal, že či to zarastlo, už tie miesta troška sa zazelenali, alebo či to naozaj tie dravce nejako vychytali. Nevidel som ich tu odtedy, odkedy som ich tu dal. To vidno hlavne, tu je taká brázda mierna, kde tá sieňačka si nemala taký veľký prítlak, tam to tak horšie je poschádzané a horšie zasiaté. A to aj na tom vrchnom poli, na tom druhom bolo vidieť.
Troška uberieme do zákruty. Tak. Aby sme pištovi auto neupieskovali. Nie, dobre. Trocha tam ide fúha. Dobre. Troška som dal nižšie, ale... Ešte takto z výšky vyprášime. No servus, detko. Ešte hráchy budeme robiť. Čo? Ešte hráchy ideme robiť. Čo na to povieš? Aj robíš? No. A čo ešte ideš? Hrách. Hrách? A idete domov? Ideme tam, odtiaľ ideme Jarovi spraviť a potom ešte hráchy a koniec. Dobre. Vybavené všetko. Ako máš peknú metrovku? Dobre to išlo. No však troška mi nastavili a už to ide dobre. A nie sú ani kolesa umazané. Dobre, práve že ideálne. Radšej keby sme ten týždeň predtým išli, to by bolo lepšie. No, nedá sa. Kolesa keby boli umazané, kolesa to by bolo horšie. Lebo by sa ľudia hnevali. Teraz to dobré. Len vieš, že keď ešte ten dáždik bol, to by tam fajn rozpustilo, keby sme minulý týždeň išli. Čože? Ten dážď, čo bol minulý týždeň, vieš, Ja. že by to ešte rozpustilo. Ja. Však ako pucovať by sme pucovali cestu, ale vieš, bolo by to možno lepšie využité. Uvidíme, aké teraz bude počasie, podľa toho závisí. Na budúci týždeň hlásia pekné počasie. Je to práve, keby trocha ešte napíšalo. Uvidíme. Áno, sa to rozpustí. Bolo by dobre, keby napršalo toho. Troška, ale možno bude veľká rosa a sa to rozpustí. Do tomu to stačí iba vzdušná vlhkosť a sa to bude púšťať. Tá rosa možno veľa pomôže, uvidíme. No. Neviem. Tu ste dávali NPK. Riadok. Jado. Dobrý deň, Ľubo. Servus. Dúfam, že nebudem na YouTube. Môžete. To je teda, vypovedzte, aké máte dlhé vlasy. No neboj sa, oteplí sa ešte viac a hneď pôjdu dole, pred Veľkonocou. No vám to si, ale aké pekné žito máte. Ja neviem. Na žaslí žeminu máš takú. Idem teraz ešte do hrachu dať. On si akože vytvorí ten hrach sám, ten dusík, ale že je mu dobre dať na štart, že troška, nejakú malú dávku. Tak dáme nejakých 70 kg na hektár teraz. Troška Liadku. pozbudí. Hej, že len tak troška, uvidíme. Janka má one 4 dní dávno. Dobrý deň, Jaro. Alebo to bude ti lepšie. A to je tiež pravda. Nie, Máte pohnojené. Tu už prechádzame z druhej strany toho pola. A hen tam vzadu máme hrach. Ešte by som tak uviedol na správnu mieru, že prečo sa to vlastne robí a prečo poľnohospodári hneď takto po zime vychádzajú na polia s tým hnojivom, s chémiou a podobne. Tak vlastne my tým rastlinám teraz doplníme živiny, ktoré potrebujú a inak ich ťahajú vlastne z pôdy. A keby im to nedáme, tak samozrejme bola menšia úroda a tie rastliny by si to z tej pôdy brali a tým, že my z tej pôdy odnášame to zrno, istým spôsobom stade odnášali aj časť tých živín a vlastne tak vykorisťovali tú pôdu. Samozrejme to sa dá všetko regulovať aj osevným postupom a správnymi plodinami, napríklad preto aj ten hrach robíme, ktorý vlastne do pôdy naviaže dusík a tým pádom aj menej hnojiť dusíkom musíme. Ale neberiete to tak, že proste to je niečo zlé, škodlivé alebo podobne, lebo proste to je prirodzene ten prvok, ktorý poľnohospodári doplňajú tým rastlinám, aby mohli fungovať a len je to v takejto forme granuliek a nie iba hnojí, no. Tak toho hnoja nie je toľko, tak treba si pomáhať takýmto, ale aj keď sa dáva hnoj, ale aj keď sa dáva, tak sa tiež takýmto istým spôsobom na jar hnojí. Takže neznamená to, že keď niekto teraz dáva hnojivo, tak nedával hnoj, lebo hnojom sa doplňajú hlavne iné živiny, ako napríklad fosfor, draslík. Takisto ako človek potrebuje doplniť jednotlivé zložky vitamínov,
a doplňa si ich postupne počas roka. Či je to od slnka vitamín D, alebo pokiaľ nesvieti slnko, tak si ho dáva buď nejakou kvapkovou formou, alebo takisto granulkovou formou, alebo tabletkovou formou. Je to vlastne úplne to isté. V podstate áno, to je dobré prirovnanie, že my tiež máme v podstate všetko zo stravy a tiež predsa niekedy potrebuješ mať nejaký vitamín a niečo ti chýba. Takže to by bolo také vhodné prirovnanie na to asi. Tak tu vyzerá ten náš hrášok. Pekne nezídený naozaj. Tak tu vyzerá ten hrášok. Cez zimu sme tedy ho ukazovali na jednom videu, ale tedy bol sneh, tak len troška vykúkal. No a takto vlastne vyzerá celý ten porast. Tu som mal ja predtým na tomto poli pšenicu. Dal som sem medziplodinu, ktorá až tak veľmi pekne nezišla, ale predsa nejaké ako tú rastlinnú hmotu som dala do tej pôdy. Potom som to podiskoval a do toho sme rovno siali tento hrách. Chcel som docieliť taký efekt, že zničiť tú medziplodinu, troška ju rozmiešať v tej vrchnej vrstve a do toho, a v tom aby rovno rastol ten hrách. A pekne vidieť, že koľko tu ešte z tej slamy zostalo a tých korienkov. Sme všetko nastavili, tak už to ide o 106. Už sa mu to ľúbi. Už ma k tomu nepustí ani. Toto som chcel tak ukázať, že vlastne prečo je dobré mať tú pôdu zakrytú. Tuto na tom hrachu to pekne vidno, že vlastne ako to napršalo do toho cez zimu ten dážď, tak sa takáto tvrdá vrstva tam vytvorila. A keby to bolo pekne zástlaté tou slamou, myslím si, že by to lepšie chránilo tú pôdu pred vysychaním. Neviem, to si len myslím. Neskúšal som to ešte pri hrachu, ako by to bolo takýmto no-tillom robiť. Ale uvidíme. Po žatve môžeme skúsiť nejakú medziplodinu, že zasieme, čo ja viem, po pšenici, rovno do strediska zasieme hrach. Uvidíme. Možno ešte na jeseň by sme spravili nejaký samozber. Kamarát Ivan Pole hovoril, že aj tam ako voda stojí, jak tam išiel, že skoro zapadol, keď bol hnojiť. Takže tak sa mu zdalo, že tak tu je ešte dobre, že môžem ísť a po týždni to voda stála. No. No, tu už aj cesnák asi sadili, či? A jen tam bola čo robili, no. Pekne, pekne. Maco uhni. A on uhnil. Aj sused posadil. No to nechá nezavadzá. A umieme to tuto vyššie, aby
náhodou tá voda nešla až tam pri studňu, tak tuto vyššie to umieme. Tak to spravíme, to bude lepšie. Idem zapojiť vodu, umieme to, lebo to hnojivo je veľmi také agresívne na ten kov. Tak ja to rád vždy umiem takto hneď po robote opláchnem, aby sa väčšina staje dala dole, aby to zbytočne nehrdzavelo a potom by to znehodnocovalo sa to rozmetadlo. Tak takýmto spôsobom sa to snažím vždy hneď ochrániť aspoň z časti pred tou hrdzou. Takže toľko z jarného hnojenia. Ak som niečo zabudol povedať, tak ešte dopoviem. Tak som sa to snažil poňať, aby to mohlo byť tak jednoducho pochopené, na čo sa to vlastne robí, ako sa to robí, aby tak viac bolo ide do toho sveta poľnohospodára, že čo to vlastne na tom poli robí. Tak sám som vám to troška priblížil. Ak sa vám to páčilo, tak sledujte. Tu máte ďalšie dve videá, ak ste ešte nevideli. A vidíme sa niekedy na budúce. Hotovo.